Takže čaute ľudia, moje meno je Matko TV a ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska si preberieme téma s názvom škola. Ale počkajte, niečo tomu chýba. Daj, dneska si idem prebrať téma škola, ale niečo tomu chýba. Konečne dobre. Intro. Back from the dead. Takže, dneska, jak som povedal, ideme prebrať téma škola a mňa tieto okuliare celkom štvú. Dal som si jeden kvôli intro. Dobre. Čakajte, idem sa prezliecť. Dobre, no. Trošku som sa zafotil, sa vám priznal. Taká pikatúna kvapka vypadla. Dobre, nevadí. No. Takže, dneska budem preberať, jak som už hovorila asi dvakrát, téma škola. Takže, škola je to proste pre tých, čo nevedia, keď pochybujem, že aj niekto taký sleduje, kto ešte nechodí do školy. Škola je budova, v ktorej sa učíme každý deň non-stop proste. Tak ideš proste tak. Hneď si povieme 5 dôvodov, prečo neznášam školu. A mohli ste si všimnúť, že mám za sebou trošku iné pozadie. Prvý bod. Musím skôr vstávať. Áno, nikto neznáša vstávanie, nie som výnimka. Ale viete, čo dokáže nasrať? Keď musíte vstávať o 7 ráno, aby ste museli ísť do tej debilnej školy. Po druhé, voľný čas moc nie. Neviem, jak vám to povedať, ale keď ešte nechodíte do školy, čo si myslím, že na nich to taký nepozerá, a tí, čo nechodia do školy, by ešte nemali vedieť ani čo je to YouTube. Dobre, no. Tak proste... Tak. Musíte sa učiť, robiť si domáce úlohy, ktoré nikto aj tak nikdy nerobí, ale shut up. Dobre, tretí bod je taký, že písomky všetci poznáme, všetci milujeme, učíme sa na to, jak vo rvaní, aj tak dostaneme pečku. Nevadí. Teraz koncoročné písomky, akože ešte nám môžu pridať ďalších 20 tam predmetov, šup, ich hneď. Proste koncoročné písomky. K tomu ja akože chodím na nejakú, neviem čo to je, nejaká špeciálna škola, kde od 4. ročníka máte 2 jazyky. Ja som si vybral ten najdebilnejší. Veď prečo nie? Ja som si vybral španielčinu. Takže sa učím španielčinu a angličtinu. Španielčina je... Keď ešte nemáte druhý jazyk, tak španielčinu vôbec neodporúčam. Tak no. Takže, neviem koľký toto je bod. Asi 4. Takže ja, pretože neviem počítať, lebo chodím do 1. ročníka a ani to nie, ešte som nižšie, ešte v škôlke, viete? Všetci hejteri teraz do komentov, škôlkar zasratý, zaprcený.
môžete tam písať koľko chcete, viete čo, môžete písať. Takže tak. Štvrtý bod, aj posledný, učiteľky, ktoré vám to učenie ešte viac znechucujú. Také hnusné proste neviem, keď máte nejakú mladú dobrú učiteľku, ty kokos. Ty kokos. Povedz, na akú školu chodíš, napíš do komentov, keď máš nejakú dobrú učiteľku mladú. Ja tam normálne pôjdem, sa tam prihlásim na školu a tam sa budem učiť od dneska. Na našej škole sú také tí učiteľky úplne taký, tu na bradavicu majú väčšinou, na nose majú alebo niekde. Staré jak vorvaň, ty kokos, nie že tam z hrobu vylezie. Takže ja by som chcel toto moje trápenie už ukončiť. Keď so mnou súhlasíte, tak dajte like, keď nesúhlasíte, tak dajte dislike. A napíšte do komentu, či nesúhlasíte, alebo čo sa vám na tomto videu nepáčilo. Vidíme sa u ďalšieho videa. A čus!